Ahojte, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska tu bude z Clash Royale. Je tu so mnou Paťo, ktorý bohužiaľ netočí. A môžeme sa na to vrhnúť. Inak toto je môj bojový deck, len tieto decky si skúšam. Môžeme ísť fajtiť. Come over and start up a conversation with just me and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Toto už nie je. Jak trofeo sa chová. Javička level 3, on vička level 1. Lol, to som už skojil. Ja idem peklo. Paťo, sa na mňa pozeráš? Lol, veď on mi ani nezničil väžu. Banda heka. Skúšali sme si stiahnuť heky na free jammy. Nič nejde, dostávali sme tu už rechta. Takže keby ste niekto vedeli free heky, teda free jammy, hack na free jammy, tak prosím pošlite. To je nespokojného Paťu. Keď máte Clash Royale, tak pripojte sa do nášho klanu. Není môj, ale je náš. Úplne nejaký nubric. Není môj. Paťo už sa potrebuje smiať, Paťo už dostáva recht. Dobre, zúfali to, dobre. Počkej, čo máme už však je to nič neubralo. Tak je dám. Tu kam hodil ten fireball? Počkaj, na výčku. Teraz ideme za útok. To. A nice. Vyhrám. Čo to drží? Vidí veľko pre eštotku. A ty malí skeletoníci? To nie je do ničia? Nie, ja potrebujem výhru. Dobre, teraz ide Paťo a idem sa na ňo pozerať. Moja pomalá vyšupočka je Paťo. Alebo Paťo môže ísť hrať za mňa. Ja si musím niekam odskočiť. Paťo, nemôžeš hrať za mňa. Nemôžeš hrať za mňa. Takže teraz si dáme s Paťom skôr metu a potom Paťo pôjde hrať za mňa, lebo ja musím niečo spraviť. Takže, Paťo sa tu volá Patrik. Wow. On je už v ďalšej arene. Má úplne noob deck, ale ok. Peka level 4. Oh, damn. Ja mám niečo na spôsob tejto gebuzny. S prepáčením za slovo. Pozri, ešte to prežil. Na tú peku nedá žármy. Jo, ešte to rage-ne, hej, také noob. Takovej noob. Prežila. Väčší level. Tak. Aha, no, tak fajn. Takže, fajn. Ok. Ok. Go. Také isté myslenie. Normálne takisto. Tvoj si viac zahituje. Nevadí. Headrect. Pozri, aký máš slabého wizarda. Haha, get wrecked.
To veľmi slabý vyzerá. Dobre, na toto mám tiež štýl niečo Vička. Vieš čo, vyriešime to po staru. Dobre. Vyriešime to po staru. Joj, takže takto áno, Vička. Musím sem dať Vičku, lebo však go, bitch. Juj. Oj. Dúfam, že si ho nepočuli. Slabé dúfanie. Sorry, plačem na videu. Mala prvú ranu. Taký jeden skeleton. Takto, chlapec. Bum. Na, pohode, toto zlikvidujem. Iným spôsobom. Dobrá, horda, dobrá. Pohode. Takto. Rip. Daran točí. Dajran. Nech mu to ukáže percenta, ne to ukáže, že nejaký noob točí. Fuck. Tak toto zlikviduje určite. Ono to zlikviduje, Paťo, to si vedel? Tak, nice, nechoďte do toho. Oh my gosh. Poď znič to. Aha. Znič to. Dobre, teraz bude Paťo hrať za mňa, že Paťo? A ja možno za jeho mobil. Ale to asi nie. Ale počkaj, free chatku otvor. Takže teraz hrám ja za sama. Ideme bet. Takže. Začneme asi Hogrider s hordou. Poď. Potom to rageneme. Tak. Ale tornádo nevadí. Sponci zahitujú. Zabijú to. Takto. Je po ňom. Tak. Potom dáme asi X-Ball. Tak. Ale škoda nevadí. Aspoň to nahituje. Tam takto. Toto ho zabijeme. Vyhral si? Nie. Aha, ešte Zabijeme hráš. ho. Tak a môžeme ísť ďalej. Aký mám deck, Čo hovoríš ty? To vie, takže dáme tam takto. Peku som zatiaľ nieraz nepoužil. S pekou nevieš, že to sa musí... Tak ho zabijeme. Počkaj, Builders Workshop je od koľkatej arény? Peku tam hoď potom. Builders Workshop je od koľkatej arény? Teda, koľko trofejí? 1700. Sakra. Arminka, Paťapu. Tak to on tam hodí tohto, ale hodí. Rečím. Vičku. Ja chcem tam dať vičku, nemám elixír. Tak vyžadal. Tak. Smola. A tá Set. Peka. On má mirrorko inak, lebo... Ja viem. Peka, poď. Počkaj to doničí. Skôr. Dobre. Pozri, jak si to Peka ide. Ale jak týto. Ale škoda. To bol iba jeden zápas. Áno. Teraz vám ukážem, ako sa má hrať. Po ukážke noobsta. Bez ukážky. Dobre, sakra. To sa mi za chvíľku otvorí. Za 3 hoďky. Chvíľka. Za chvíľu mám 1600. Teda na nos 1600. Vička by si dal, alebo... On to rageol? On mi rageol Vičku? Nie. Čo? On si to rageol. Vata.
Dobre, asi nie si Erksen, že? Len toto zlikviduj. Tak, 1, 2, 3. Bum. Aha, ono to práve spavlo. Nevadí. Bum. Aha, je to down. Čo? Koľko percent? Máš. Veľa. Málo. Veľa málo. Veľa málo. Dobre, ten je down. A poď aspoň si to zničte. Nevadí. Ideme zo zedu mušketov. To sa vlečie jak... Sem dáme hole napríklad. Dobre, rage'neme to ešte pre istotku. Sakra, nestúpla si do toho rageu. Aj on si to rageol pre istotu, však prečo nie? What the heck is this? What a fizz. Dobre, Vička, poď. Poď na to, Vička. Tak, toto zničíš. Nice, dobre. Bacha. Hovorím pri tom jak retard, ale dúfam, že to nevadí. Ojoj, no tak poď. Ale, nie, army. Oh, ale tá pomalá army. Tak. Máš šťastie na slabého súpera. Aha, level 7, ja som level 6. Potrebujem pár coinov, lebo toto. Čo som chcel povedať? Môže mať level 7. Super. A potom už len iba jeden level. A som v tornamentoch. Sakra, oni mi to zničia? Nie, ale nevadí. Dobre, som späť, musel byť menší strih. Dáme si jeden zápas a už by som to ukončil. Má to aspoň na 10 minút. Keď tento zápas bude víťazný, tak to bude úplne mega. To. Dobrá fotka ináč. Hoga. Čierny nerdík. Musím minul 11 elixíru. Nevadí. Bum. Poď zlikviduj to, nice. Ideš. Bum. Graveyard. Graveyard. What the hell? Dobre, tak toto radšej obránim. Ešte nech mi tam ukáže Giant toho, teda, jak sa volá. Royal Giant. Royal Giant. Nevieš, koho myslím? Aj z Wizarda. A čo je to? Teraz mu idem zničiť väžu. No poď. X-Bow plus Hog Rider. Najlepší útok. Poď. Nice. Nicely. Poď. A je to dole. Dobre. Toto zničíme pekou. Poďme v pohode. Raz si hitne. Akože really, mini peka. On dá mini peku na peku. Pecha. Ideš. Ďalší graveyard. Really. Lightning. Či zap. Dobre, hodím tam arminku. Na. Nie, zničil mi Vičku. Hodím tam Nightwičku. Aha, no tak GG. Tu máš dobrý fight, ale ja vyhrávam, ale má graveyard. On mi ho používa iba na peku, nie na útok. Radšej Vičku. Tak, dobre, Vička, poď, zlikviduj to. No, nice. Dobre, má niečo na útok? Má niečo málo na útok? Bum, tak, nice. Dobre, a poď.
Poci. Dobre. Good game. Takže je to víťazné. A toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, odber, koment.